zlato nemám, ani stříbra, dám to, co mám. Tak staň a choď ve jménu Ježíše, tak staň a choď. Jedna dvacítka, překlad studijní nebo jiný. Kéž najdeš mě tam. Písma jsou o mě, já chci žít v tobě. Mocí, radostí, nech se naplnit, nech se použít, nech se mnou použít. Zlato nemám, ani stříbra, dám to, co mám, tak staň a choď ve jménu Ježíše, tak staň a choď, tak staň a choď. Překlad studijní nebo jiný, kéž najdeš mě tam. Písma jsou o mně, já chci žít v tobě, mocí radostí, nech se naplnit, nech se použít, nech se mnou použít. Použít. Zlato nemám, ani stříbra, dám to, co mám, tak staň a choď ve jménu Ježíše, tak staň a choď, tak staň a choď. Oh,
hviezdou betlémskou. Takže dobré ráno, priatelia, všetkým prajeme dobrý čas. Verím, že sme všetci plní očakávania toho, čo bude dnes Pán robiť medzi nami. To očakávanie spôsobuje to, že sme potom takí, viete, čakáme, čo sa stane, Pane, čo prehovoríš, čo máš pre mňa dnes. A to je veľmi dôležité, aby sme prichádzali s týmto. Ja rozumiem tomu, že občas máme nejaké ťažkosti, občas máme nejaké trápenia a tie veci spôsobujú, že možno nám občas zoberú tú našu pozornosť, hej, ale je dôležité bojovať. Aj keď to je niekedy ťažké, ale skúste prosím aj v tých vašich ťažkostiach osobných, ktoré máte, skúste bojovať. Viete, ja si veľmi uvedomujem a tu ani nie, tu, ale v Krnove máme občas taký problém. Máme taký problém, že viete, ako vždy hovorím o tom, že úlohou tých, čo chvália, je to, aby chválili. Nie? Keď niekto robí zbierku, tak jeho úloha je priniesť nejaký verš a povedať nejaké krátke slovo o dávaní. Hej? A my si možno veľakrát neuvedomujeme, že tá vaša úloha je tiež veľmi dôležitá. Pretože vy môžete na tomto mieste vypôsobiť atmosféru očakávania. Amen. To znamená, že ak vy budete skutočne očakávať na slovo Pánovo, ak sa budete modliť, viete, ja občas, keď počúvam, a vidím, že tá atmosféra nie je úplne super, tak ja sa začnem sám modliť v jazykoch. Alebo sa začnem modliť. Alebo poviem niečo, Otče, prosím, správ niečo. Prosím ťa, prídi Duchu Svätý. Hej, pretože musíte si uvedomiť, že vy ste súčasťou bohoslužby. Vy nie ste diváci, ale vy ste súčasťou bohoslužby. A tak skúste, prosím, keď máte problém udržať svoju pozornosť na slove Božom, ak máte problém s týmito vecami, vždy je lepšie sa postaviť a začať sa modliť alebo niečo spraviť proste, ale nenechajte si ukradnúť slovo Božie. V Krnove sa dokonca veľakrát stretávame s tým, že niektorí ľudia, a to skutočne myslím, nedokážu 5 minút v kuse počúvať. Že každých 5 minút musia niekam si odbehnúť. Musia niečo spraviť, musia niečo vykonať, pretože proste nedokážu sedieť a počúvať. Viete, takže skúste, prosím, možno si to neuvedomujete, ale je to veľké a dôležité dielo, ktoré máte na starosti vy. Takže skúsme byť naozaj poslucháči. Viete, tak ako je napísané v zjavení Jána, kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí zborom. Amen. To znamená, že ak máme uši, tak my máme počuť. My máme počúvať a to je naša starosť. Hej? Keď si necháme samozrejme ukradnúť pozornosť, tak žiaľ, je to prehra, ale môžeme zvíťaziť a môžeme bojovať za svoju pozornosť. Dobre, ja poprosím v úvode, aby sa naši muži, takže miesto manžela, ktorý má dnes trošku problémy, tak poprosíme jeho manželku potom, aby prišla. Takže poprosíme Radovana Alfreda a potom poprosíme Ivetku, aby sa prišli pomodliť na úvod bohoslužby. Nech sa páči. A potom budeme spolu chváliť nášho Pána. Amen. Ježiša Krista. Otče náš nebeský, ďakujem ti za dnešný deň, za dnešní milosť, za to, že tady môžeme byť. Ďakujem ti za to, že ti môžeme i po dnešní den, Pane, tak chváliť a uctívať a vyvyšovať ťa nad vším živým. A tak ťa prosím,
a tvoju přítomnost, Duchu Svatý. Prosím tě o tvůj dotek, aby si nám tak dal tak moudrost a očistil si naše srdce a naši mysl, abychom přijmuli, Pane, to slovo, které nám dnes chceš dát. A tak ti děkuju, Otče, za to milosrdenství, které si nám dnes dal. Ve jménu Ježíše, amen. Nebeský Otče, já ti děkuju za to, že tady jsme dneska, za to, že jsme se rozhodli přijít a hledat tvoji tvář, Pane, tak dej, aby jsme mohli hledat ty skryté poklady, to, co nám chceš ukázat, to, co není běžně viditelné pro lidi ze světa. Prosím tě, aby jsme mohli za tebou kráčet a to, co jsme našli, aby jsme si nenechali vzít. Ti za to děkuju a prosím tě i za ty, kteří tě sledují online, aby mohli hledat to, co je skryté. A prosím tě, Pane, za ty, kteří nemohli přijít, kteří jsou nemocní anebo z nějakého důvodu, z dalších důvodů nemohli přijít, tak jim žehnej, Pane, a je provázej. Děkuji ti za to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Pane Ježíši, děkujeme ti za dnešní den, krásný, další, a prosíme tě, aby jsi byl tady s náma, aby jsi se procházel mezi náma a byl jsi mezi námi, Pane, mezi každým z nás, aby všechny vztahy, Pane, byly z tebe a aby jsme tady tohleto mohlo mít všechno, Pane, postavené na tobě, Pane, náš sbor, aby jsme tě mohli tady vyvyšovat a být, Pane, otevření pro tebe a pro příchozí lidi, kteří tady přichází. Prosím, Pane Ježíši, o pravdu, Pane, a lásku do našich srdcí a aby si nás spojoval. A chválím tě za tvoji lásku, že je větší, než dává svět, Pane. Že v tvoji lásce je všechno naplněné a že opravdu tvoje láska přemohla všechno zlé. A tak tě chválím, Pane Ježíši, za to, že se můžeme na tebe spoléhat a že opravdu tvoje oběť je vzácná, Pane, a že jsi za nás dal svůj život a že se to nedá ničím zaplatit, prostě je to nezaplatitelná věc a za to tě chválím, Pane, že v tobě máme úplně všechno. Děkuji ti, Pane Ježíši. Amen. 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 Po tebe tužím.
a toľko od srdca. Tá láska je v nás, viac nesmieme spoznať, pokoj svoj nám dáš a naplňaš nás. Chcem pri tvojich nohách stáť, halleluja. Chceme vyvyšovať Tvoje sväté meno, lebo si toho hodhem, Pane Ježišu. Prosím, prevezmi si Ty naše myšlienky, prevezmi si, Pane, teraz naše srdce. Chceme chváliť Teba, Ježišu, a prosím, všetko teraz, čo nám bere našu mysel, chceme to priniesť k Tvojim nohám, Pane. Chceme naozaj, Pane, aby sme mohli kráčať tej milosti, ktorú vylievaš na nás, Pane Ježišu. Halleluja, Pane. Amen. Thank you.
iba ty, či ťa naplním nem. Milosť s láskou ty mi dávaš, chci žiť více v prítomnosti tvé. Príď a naplň mne. Amen, halleluja. Milosť tvá králi, milosť tvá králi obmýva každý môj hřích. Více láskou svou každý den zůstávám v tvé lásce, mám rád tvou blízkost. Zůstávám v tvé lásce, mám rád tvou svatý, přijď a naplň mne. Přijď a naplň mne. Amen. Milosť s láskou, milosť s láskou ty mi dáváš, chci žít více přítomnosti tvé. Amen, haleluja, Ježíš. Přijď a naplň mne. Milosť tvá králi, milosť tvá králi obmývá každý môj hřích. Haleluja, Ježíš. Naplň mne více láskou svou každý den. Zůstávám v tvé lásce, mám rád tvou blízkost. Zůstávám v tvé lásce, mám rád tvou blízkost. Chci víc cítit, pane, chci víc cítit tvoji lásku, Duchu svatý, přijď a naplň mne. Přijď a naplň mne. Milosť s láskou, milosť s láskou ty mi dáváš, chci žít více v prítomnosti tvé. Přijď a naplň mne. Milosť tvá králi obmývá každý môj hřích. Naplň mne více láskou svou každý den. Zůstávám v tvé lásce, mám rád tvou blízkost. Vás všechny vítám, které jsem ještě nepozdravila. Budu číst z Leviticius 27. kapitola od 30. verše po 32. Veškeré desátky země
ať už z obilí země nebo z ovoce stromu, patří Hospodinu. Jsou svaté Hospodinu. Bude-li někdo chtít své desátky vykoupit, přidá ještě 5 minů navíc. Každý desátek ze skotu i bravu, každý desátky kus procházející pod pastýřskou holí, je svatý Hospodinu. No, na stole většinou máme ovoce nebo něco prostě k jídlu máme vždycky na stole, a to díky Bohu, protože Bůh dal stromy, Bůh dal obilí. Sice to někdo musel zasadit, ale prostě Bůh udělal to, aby jsme mohli žít, aby jsme mohli jíst, aby jsme mohli prostě cokoliv. A jedině, co chce po nás, aby jsme mu dali to, co mu vlastně patří. Protože on všechno udělal, a když nedáváme mu to, co mu patří, tak se cítím tak, jako že ho nějak okrádám prostě, že mu nedám to, co mu patří, jako kdybych si vzala, nevím, tady klíče od Adriky a nedala jí to, protože jí to patří. Prostě já to chci, protože jsou to klíče k potravinám, k čemukoliv, a můžu si tam vzít. Neříkám, že byste to měli dělat, protože to se nemá, ale je to stejné, jako kdybych prostě někoho okrádala o něco, co mu patří, a prostě on chce po nás, on nám dal všechno a chce po nás, aby jsme mu dali teda jenom část toho, co pro nás dal. Prostě část něčeho, co můžeme dát. Není to nějaký velký, něco velkýho, ale je to jenom malá část. My prostě vyžijeme z toho, co máme, a nemusíme se strachovat, že o to přijdeme, protože Bůh nám požehná, když mu dáme to, co mu patří, tak nemůžeme očekávat, jakože OK, teď dám a budu požehnaný, ale dáváme s tím, protože věříme, že se o nás postará, a od srdce. Nedáváme to jenom z toho, že jsme v církvi, všichni dají, tak já dám taky, aby se na mě nedívali, že jsem dnes nedala. Ale Bůh po nás nechce, aby jsme to dávali jenom proto, že musíme, ale chce, aby jsme věřili a dali to ze srdce, aby jsme prostě to nedávali jenom z povinnosti, protože když to dáme z povinnosti, tak to nedává ten účinek. Prostě to není to, co tady děláme. My tady dáváme Bohu, protože ho velebíme a protože ho oslavujeme tím, co dáváme k mu. A to je ta láska, že i když nemáme, tak Bůh se na to nezlobí. On neřekne, já tě nemám teď ráda, protože ty jsi mi to nedal, ale on ví, že my nemůžeme dát, a on se prostě nezlobí. Takže prostě dávajme ze srdce a dáváme tolik, kolik můžeme, a Bůh je za to vděčný a on ví, že to potřebujeme, takže on nebude dělat, že nás nebude odsuzovat, takže se nemusíte bát, když zrovna nemáte nebo zrovna nemůžete, ale věřte, že Bůh vám i tak požehná, i když nedáte. Amen. Thank you.
Chceme chváliť Tvoje sväté meno, lebo si toho hoden, Pane. Ja ťa prosím, Pane, za naše rodiny, za tých, ktorí neveria, ktorí možno o Tebe počuli, Pane, ale ich životy ešte nie sú odovzdané Tebe, Pane Ježišu. Tak ťa prosím o to, Pane, aby si sa ich dotýkal, Pane Ježišu. Aby prišlo naozaj Tvoje spasenie, Pane, do našich domovov. Chválime Tvoje sväté meno a tak, jak budeme tejto chvále vyznávať, ja a môj dom chceme Ti slúžiť. Ťa prosím o toto.
Pane, aby sme ťa poznali, aby sme vedeli, koho chválim, aby sme vedeli, že stojíme pred tebou, pred živým Bohom, ktorý dal svojho jednorodinného syna za nás. Si nádherný Boh a my chceme, Pane Ježišu, naozaj tú silu, to požehnanie čerpať od teba, Ježiš. Prídi na toto miesto, Pane, ťa chválime. Amen. Za tebou ísť. Dnes viem, že chcem počuť tvoj hlas a žiť. Dnes viem, že chcem ti svoje áno dať. Dnes viem, že chcem za tebou ísť. Teraz ja a môj dom chceme slúžiť. Teraz ja a môj dom chceme len pre teba žiť. Už dnes viem, že chcem za tebou ísť. Viem, že chcem počuť tvoj hlas a žiť. Dnes viem, že chcem ti svoje áno dať. Dnes viem, že chcem amen za tebou ísť. Teraz ja a môj dom chceme slúžiť. Teraz ja a môj dom amen chceme len pre teba žiť. Amen. Už dnes si nádherný, nádherný radca náš, Otec nekonečný, Pán zástupov a večný kráľ, za tebou chceme kráčať. Nádherný radca náš, Otec nekonečný, Pán zástupov a večný kráľ, za tebou chceme kráčať. Chceme slúžiť. Teraz ja a môj dom chceme len pre teba žiť. Amen. Už dnes. Amen. Haleluja. Haleluja, Pane Ježišu. Ja ti ďakujem za tento zbor. Ďakujem ti za každého, kto sa tu cíti, že tu je doma, že patrí na tomto mieste, Pane Ježišu. Tak ti ďakujem, Pane, za nás všetkých, Pane. Prosíme o to, Pane, aby sme vždy mohli, Pane Ježišu, tak byť pripravení ťa chváliť, byť pripravení sa modliť, byť pripravení, tak jak slovo píše, byť pohotoví, vydávať svedectvo o tom, že si živý Boh, Pane Ježišu. Tak ťa prosím o to, Pane, aj za tento týždeň budeme mať veľmi veľa toho cez tento týždeň, tak ťa prosím, aby v tom všetkom sme hľadali a nachádzali teba. A tak, jak na začiatku bolo povedané, prosím, pomôž nám to, Pane, aby sme na tomto mieste boli v takom očakávaní, čo tu budeš robiť a čo tu robíš, Pane Ježišu. Prosím, aby si si ty prevzal naše životy aj tu v Opave, aj v Krnove, Pane Ježišu. Prosím, keď pôjdeme aj do tých ulic, Pane, v stredu, pomôž nám, Pane, aby sme v tom meste svietili, Pane Ježišu,
aby sme naozaj mohli vydávať svedectvo o tom, že si živý Boh. Pomôž nám v tom, Pane, aby všetka tá nesmelosť a tá hanba, to všetko, aby to padlo. Chceme naozaj prinášať Teba ako živého Boha. Ja verím, že Ty, keď si chodil po tejto zemi, Ježiš, tak Ty si sa nehanbil. Ty si chodil, Ty si kráčal, Pane, po vode. Ty si uzdravoval, Pane, Ty si vyslobodzoval, prinášal si slovo priamo z neba, od Otca, Pane Ježišu. Tak ťa prosím, aj za nás, Pane, aby všetky bariéry a všetko, čo nás drží, Pane, k tomu, aby sme prinášali to pravé evanjelium, všetko, čo nás púta, aby to padlo, Pane Ježišu. My chceme naozaj v Tvojej milosti a vo viere ísť, Pane Ježišu, a prinášať slovo evanjelium tam, kde to je potrebné. Ja ťa prosím, aby tento týždeň, keď pôjdeme slúžiť na armádnych bytoch alebo na azylákoch, Pane, tak ťa prosím za to, Ježišu, pomôž nám, aby sme na tých miestach naozaj mohli byť svedectvom, že si živý Boh, Pane Ježišu. Prosím, Oče, o to, aby sme naozaj nehľadeli vždy len na tie svoje veci, Pane, čo kto prežíva, ale pomôž nám v tom, Pane, aby sme naozaj hovorili o Tebe, Pane, smelo a odvážne, Pane Ježišu. My ťa milujeme, jak budeme vyznávať tejto piesni. Prosím, nech to je naozaj pravda, aby to nebolo len niečo, čo len hovoríme, ale nech to, čo vyznávame v týchto chválach, Pane Ježišu, aby to skutočne bolo v našich životoch svedectvom, že to je tak naozaj, Pane. Amen. Haleluja. Poďme chváliť nášho Pána. Thank you.
Izraílo, metutka má, mirodel, tutka má, tutka má. Ti, Pane, za každý jeden deň, keď naozaj môžeme, Pane Ježišu, povedať, sme Ti vďační, že si nás našiel. Sme Ti vďační za to, že si nás Ty zachránil, Pane. Sme Ti vďační za to, Pane Ježišu, že každý deň môžeme prinášať svoj život ako živú obeť, Pane Ježišu. Ďakujeme Ti za Tvoju milosť a za to, že si tu s nami, Pane. A ja ťa prosím, Ježišu, ešte za tie veci, ktoré možno nedokážeme opustiť, možno nedokážeme s tým bojovať, Pane, ale ja verím tomu, že keď sa nadejeme na Teba, že keď naozaj položíme svoj život do Tvojich rúk, tak Ty prídeš a prichádzaš vo svojej moci, a keď Ty prichádzaš vo svojej moci a my to príjmeme, tak musí všetko padnúť z nášho života, čo drží naše srdce, našu mysel, a tak, jak budeme v tejto piesni vyznávať, Pane, že v Tvojom mene musia padnúť všetky putá, všetko, Pane Ježišu, čo nás drží, všetko, čo nás spútava, musí padnúť Tvojim nohám, Pane Ježišu. A ja ťa prosím o to, Pane, aby sme Ti teraz dovolili, aby si prišiel do našeho života, Pane. Aby všetko, čo tam diabol zasial, všetko, čo tam diabol pokazil, aby to padlo z nášho života, aby sme mohli mať to čisté rúcho, Pane Ježišu. Chválime ťa, Ježiš. Prosíme za naše srdce, Pane, aby bolo plné lásky, plné odpustenia, viery v Teba, Ježiš. Amen. Andre tiro a nao, do je glanco se perel.
musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel. Musajte perel. Musia padnúť všetky okovy. Musajte perel. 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 Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Amen. Musajte perel. Vyzdávaj. Musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel. Musajte perel, musajte perel, musajte perel, musajte perel. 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 Amen. Amen. Haleluja. Oče, ďakujeme ti za to, že môžeme byť na tomto mieste zhromaždení. Ďakujeme ti za to, že si zvíťazil a dnes vieme, že môžeme stáť v tej autorite, ktorú si nám ty daroval. Nie je to skrze naše skutky, nie je to skrze to, čo sme vykonali my, ale je to len kvôli tomu, že
Ty si dobrý Boh, Ty si verný Boh. A ťa prosím, aby si nám pomohol. Pomôž nám, prosím, Otče, prosím ťa. Pomôž nám vykročiť vpred. Pomôž nám ísť ďalej. Prosím, Duchu Svätý, buď pánom tohto miesta. Modlíme sa za našich bratov, sestry, ktorí majú bohoslužby po celom svete. A ťa prosím, aby naozaj na tých miestach povstávali ľudia, ktorí budú, tak ako apoštol Pavol hovorí, nie hľadať len svoje, ale hľadať to, čo je Krista Ježiša. A to je našou túžbou, hľadať to, čo je Tvoje Ježišu, hľadať to Božie. Tak ťa prosíme, aby si Ty v nás zobudil toho ducha viery, ktorý bude naozaj milovať tie veci, veci Božie a nie veci tohto sveta. Prosíme ťa o to, Otče, v mene Ježiš Kristus. Prosíme ťa, aby sa dotýkal každého, kto je na tomto mieste. Prosíme ťa, aby si sa dotýkal aj tých ľudí, ktorí nás budú sledovať online. Buď pánom tohto miesta, Duchu Svätý. Buď pánom každej jednej mysle, každého jedného srdca. Ja ťa prosím, aby si pomohol aj tým ľuďom, ktorí majú za úlohu počúvať, sedieť a počúvať. Pomôž im vybojovať dobrý boj viery. Ja viem, že to je náročné, ja viem, že to je ťažké, pretože diabol prináša všelijaké myšlienky, všelijaké pochybnosti a on chce, aby sme premýšľali nad vecami, ktorými nás on trápi, ktoré on prináša do nášho života. Ale ja ťa prosím, daj zvíťaziť každému poslucháčovi a činiteľovi Božieho slova. Prosíme ťa o to, Otče, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ale môžeš ich tam písať, keď chceš, postupne, ako ich budeme hovoriť. Dobre, takže chcel by som, aby sme, tu máme trošku technické problémy, aby sme trošku rozumeli tým veciam, ktoré sú v našom živote. A prečo sú v našom živote. Viete, ja tak premýšľam a musíte so mnou súhlasiť, že každý človek na tomto svete prežíva nejaké boje. Zdravíme. Každý človek prežíva nejaké boje. Každý jeden jediný. Aj ten, čo sa tvári, že je všetko v poriadku, každý človek prežíva nejaké boje. Zoberte si, že napríklad, keď si zoberieme len to, že sedíš na mieste teraz, tam, kde si, tí, ktorí nás sledujete online, tak sedíte pri telefóne alebo sedíte pri počítači. A teraz už len veľký boj každého jedného z nás je to, aby sme udržali našu pozornosť, aby sme udržali pozornosť na slove Božom. Nie je to pravda? Tak ako pozeráš, tak ťa napadajú veci. A musíš s tým bojovať. Musíš sa vždy sa musíš prebrať trošku a zamerať sa opäť na to, čo je kázané. A boj je v každom jednom človeku. A tento boj sa odohráva vždy a všade. Kdekoľvek sme v práci, vykonávaš svoje pracovné povinnosti, ale pritom ti prichádzajú myšlienky, nad ktorými sa trápiš, nad ktorými uvažuješ. Hej, čokoľvek robíme, vždy si musíme uvedomiť, že sme súčasťou obrovského globálneho konfliktu. A tento konflikt nie je iba celosvetový, ale tento konflikt sa odohráva dokonca v duchovnej oblasti, v tej neviditeľnej. A my si musíme uvedomiť jednu vec. Musíme si položiť jednu otázku. Za čo bojuješ ty? Za čo bojujem ja? V čom spočíva ten náš boj? Viete? Musíme si uvedomiť, že nás v podstate
nás učí tento svet, tento život, učí nás, že máme bojovať za veci tohto sveta. Máme bojovať za to, aby sme nejakým spôsobom vynikli. Máme bojovať za to, aby sme uspokojili svoje vlastné túžby. Jeden pán o tom veľmi, veľmi dobre rozpráva a on hovorí o tom, že pozrite sa, už v škole, čo robia s našimi životmi. Učiteľka zadá nejakú úlohu a teraz hneď k tomu povie, žiaci, kto bude prvý? Kto to prvý vypočíta najlepšie? Kto to vypočíta prvý, tak zdvihnite ruku. Hej, a teraz to, čo sa snažíme, tak chceme, aby sme my boli tými prvými, aby sme mohli zdvihnúť ruku. Priznajte sa, kto má takého súťaživého ducha, že chce vyhrať v každej súťaži. Ja tiež. Väčšinou máme toho súťaživého ducha a chceme vyhrať. Ale samozrejme, na druhej strane si musíme uvedomiť, že v niektorých veciach sme možno sebakritickí a rozumieme tomu, že v niektorých veciach jednoducho zvíťaziť nevieme. Alebo proste nemáme tie schopnosti, hej? Hej, napríklad, keby nám 50-tníkom niekto povedal, poďte, ideme bežať, kto bude rýchlejší, tak jeden taký vtip bol na to, že ja si nechávam silu už iba na to, aby som v McDonalde mohol bojovať za svoje miesto v rade, aby ma nikto nepredbehol. Hej, že niekedy sme mali ešte tú silu bežať proste a vyšli sme von, bolo pekné počasie, tak sme bežali a tešili sme sa. Ale dnes, neviem, kde sme to... Včera sme boli na hrade, boli sme na takom zdravotnom výlete nadýchať sa čerstvého vzduchu a keď sme vyšli vlastne na tú rozhľadňu, ktorá tam bola, tak sme najskôr museli niekoľko minút tráviť tým, že sme sa vydýchali, aby sme si mohli v kľude užiť ten výhľad a kochať sa tým pohľadom z tej rozhľadne. Ale jednoducho áno, my ľudia sme súťaživí a my ľudia chceme zvíťaziť, ale otázka je, v čom chceme zvíťaziť? V čom chceme byť lepší? V čom chceme byť lepší od toho druhého? Viete, každý z nás, uvedomte si, že každý z nás má v sebe nejaký taký blok, o ktorom si myslíme, že v tom sme najlepší a v tom chceme vyniknúť. Pretože vieme, že v tom môžeme. Nie je to tak? A potom sú vlastne také skupinky, viete? Že prírodovedná skupinka, potom je skupinka matematická a každý máme nejaké dovednosti, na ktoré sme dostatočne hrdí a keď je možnosť, tak sa nimi chceme dokonca aj popíšiť. Chceme druhým povedať, že my sme dobrí v matematike, alebo my máme nejaké dobré geografické schopnosti, znalosti, hej, že my dokážeme mnohé veci vlastne veľmi dobre. Je to zakorenené v každom z nás, niečo takéto. Ale idem ešte raz k tej otázke. Za čo bojuješ ty? Chceš byť tým človekom, ktorý bude hrdý na to, čo dokázal v tomto svete? Chceš byť človekom, ktorý budeš mať všetky tie veci, ktoré si vysníval? To znamená dom, auto a tak ďalej. Chceš tieto veci získavať, alebo za čo bojuješ ty? Za čo bojuješ? Viete, čo je zaujímavé, že skutočne, keď sa na vás pozerám, tak vďaka za tých ľudí, ktorí vidím, že majú očný kontakt a snažia sa bojovať za to, aby zvíťazili, ale sú aj ľudia, ktorým sa nedarí bojovať. A ja vás prosím ešte raz, vyskúšajte bojovať za to, aby slovo Božie
ste boli schopní vypočuť. Ja viem, že máme mnohé boje, máme detičky, máme rôzne veci, ktoré sa nám akoby, ktoré nám nepomáhajú v tom, aby naša pozornosť bola zameraná na Pána, ale skúste napriek tomu bojovať. Viete, neviem, či som vám to už hovoril, ale ja keď som bol mladý kresťan a ja keď som si sadol vedľa niekoho a ten niekto sa začal rozprávať, tak ja som si presadol. Ja som išiel do prvej rady a ja som chcel počúvať. Mňa nezaujímalo to, že niekto sa chce v cirkvi, sa chce rozprávať o tom, čo zažil včera, v sobotu. O tých veciach sa môžeme rozprávať pri káve, ale nie počas bohoslužby. Viete, a my si musíme uvedomiť, že zoberte si, že v podstate celý týždeň, tých 6 dní, možno to neuvedomujeme, ale tých 6 dní sme bojovali za to, aby sme mohli prísť na toto miesto. Vy si to možno neuvedomujete, pretože my už máme vycvičený, máme nejak taký zvyk, že v nedeľu už prídeme, ale sú ľudia, ktorí musia bojovať. Sú ľudia, ktorí nie sú schopní prísť ani v nedeľu na bohoslužbu. A to je boj. Toto všetko je boj, ktorý sa odohráva v každom z nás. Keď prídeš domov, tak povedz mi, neodohráva sa boj v tvojom živote? Boj v tom, čo budeš robiť. Čo budeš robiť, keď prídeš domov? Čo budeš robiť, keď prídeš domov? Je to boj, pretože málo ľudí, naozaj len málo ľudí porozumie tomu, že venovať čas Bohu je víťazstvo. Víťazstvo, ktoré nás posúva ďalej. V ďalšom slajde sa dostaneme trošku k tým veciam, v ktorých budeme schopní porozumieť, akým spôsobom sa k Bohu priblížiť nedokážeme. Ale to, aby si sa ty dostal bližšie k Bohu, ťa musí stať veľký boj. My sme mali tento týždeň sme mali dobrý čas na azylovom dome. A ja som veľmi rád za to, že hľadáme spôsoby, ako zachrániť tých ľudí. Viete, a uvedomte si, že to je takisto boj z našej strany, nie? Za čo bojujeme? Za čo bojujeme? Bojujeme za to, aby boli spasení, aby boli zachránení ľudia. Alebo bojujeme za to, aby sme mali dobré internetové pripojenie. Alebo bojujeme za to, aby sme mali dobré tenisky. Alebo bojujeme za to, aby sme boli obľúbení v škole. Alebo chápete, ako sa odohráva ten boj v našom živote? Keď si prečítame prvý verš, ktorý máme, dostaneme sa do. Kto mi to povie? Dostaneme sa do veršu, ktorý hovorí o tom, že bojujeme dobrý boj viery. Bojujeme dobrý boj viery. Prvý list Timoteovi 6.12. Prvý Timoteovi 6.12. Si môžete spolu so mnou otvoriť, tí, ktorí máte Biblie. Prvá Timoteovi 6.12. Samozrejme, tí, ktorí potrebujete českú Bibliu, tak máme tu aj nejaké k dispozícii, keby ste potrebovali. Ja to budem to čítať po slovensky, ale za mnou máte tie verše v českom jazyku. Takže pozri sa, apoštol Pavol si akoby vychovával svojho nasledovníka, ktorý odniesie ďalej posolstvo viery. Všetci vieme, že tým mužom bol Timoteus. Hej? A viete, my si niekedy myslíme,
naozaj, že my sme schopní vybudovať tisíce nasledovníkov Evanjelia Pána Ježiša Krista. Ale uvedomte si, že nie je ľahké vybudovať človeka, ktorý bude skutočne milovať Pána Ježiša Krista. To je veľký boj. To je veľký boj. Pozrime sa len na naše životy. Povedzte mi, koľko ľudí žije, a ja teraz nehovorím o vás, ale všeobecne hovorím, koľko ľudí v cirkvi žije tým spôsobom, že v nedeľu síce prídu na bohoslužbu, ale potom akoby žijú v uvodzovkách ten svoj život. To znamená, že hľadajú tie svoje veci. A ja teraz nechcem povedať, že to je zlé. Ja nechcem povedať, že to je zlé. Ale chcem povedať to, že je málo ľudí, ktorí sa rozhodnú, že aj keď prídu domov, tak budú hľadať Božie kráľovstvo. Ja dokonca ani nechcem povedať to, že tí ľudia, ktorí ako sa snažia nejakým spôsobom zápasiť za vieru, ale venujú nejaký ten čas aj tým svojim záľubám a ja neviem čomu, ja netvrdím, že tí ľudia nie sú spasení. To nehovorím. Ale ja hovorím, že kto je ochotný z nás slúžiť Pánovi Ježišovi Kristovi? Na to, aby si skutočne slúžil, to znamená, aby si mu odovzdal celý svoj život a každý svoj čas, každý kúsok času, tak potrebuješ skutočne vybojovať ten boj viery. A ja vám prečítam tie verše prvé, ktoré dnes použijeme. Apoštol Pavol hovorí Timoteovi, bojuj dobrý boj viery. Uchop večný život, do ktorého si aj povolaný a vyznal si dobré vyznanie pred mnohými svedkami. Takže ak sme dostali život večný, tak za život večný potrebujeme bojovať. Viete, ja viem, že teraz napríklad jeden brat medzi nami prežíva bolesti zubu. A ja viem, že to je veľký boj. Zoberte si, že on musí mať oveľa väčšie ťažkosti udržať svoju pozornosť na slove ako všetci ostatní. Prečo? Pretože tá bolesť mu stále kradne pozornosť. Rozumiete? Tá bolesť, keď máme nejaké bolavé miesto, tak povedzte, či nezoberie veľa času práve to, že bojujeme s tou bolesťou a premýšľame nad ňou. Je to tak, nie? Ja som tiež zažil bolesť zubu. A ja si pamätám napríklad, úplne si pamätám na to, ako som cestoval z Volkswagenu z práce. A celý deň ma bolel zub. A celú tú dobu, ako som cestoval v autobuse, tak som nepremýšľal nad ničím iným, iba nad tým, že som sa modlil, aby tá bolesť zubu zmizla. Všetok svoj čas som investoval iba preto, že som bojoval, aby som bol uzdravený. Rozumiete si, že ako nám je vlastne kradnutá tá pozornosť z Božích vecí a to rôznymi spôsobmi. Rôznymi spôsobmi. A tu apoštol Pavol hovorí, bojuj dobrý boj viery. Dobrý boj viery. Viete, keď si voláme s Honzíkom, ktorý mimochodom bude budúci týždeň v Krnove na spoločnej bohoslužbe, nám slúžiť opäť slovom Božím a potom také prekvapenie, keď budeme mať Deň mužov, tak už pripravujeme nejaký program. Na Deň mužov budeme v Brne, len aby ste vedeli. A termín ešte nevieme, pretože o termíne sa ešte diskutuje, pretože bude zase preložený ten čas, teda ten dátum. Ale hneď ako ho budem vedieť, tak vás informujem, aby sme si mohli zabezpečiť voľný deň. Ale je to v sobotu, takže myslím, že väčšina z nás by mohla. Dobre, a tam bude vlastne slúžiť takisto Honzík. Hej? A teraz neviem, čo som vám ohľadom toho chcel povedať. Ale jednoducho, to, čo prežívaš, bratu, sestro, rozhoduje sa o tvojom večnom živote.
A ja viem, že to nie je ľahký boj. Ale na druhej strane zase, viete, čo si uvedomujem, že už veľakrát, keď som sa rozhodol, že budem robiť veci nie, ktoré chcem, alebo si myslím, ale že do toho pôjdem jednoducho s vierou, tak som zisťoval, že týmto spôsobom sa to oplatí. Tí, ktorí ste boli na poslednej evangelizácii, ktorú sme mali tu v Opave, ako ste vnímali tú evangelizáciu? Podľa mňa bola veľmi dobrá, aspoň pre mňa. Viete, prečo bola pre mňa dobrá? Pretože ja som sa rozhodol, viete, ja väčšinou držím vlajku a pochodujem a idem, ale teraz som sa rozhodol, že ja chcem evangelizovať, že ja chcem hovoriť ľuďom. Ja chcem nejako upútať tú ich pozornosť, chcem bojovať za tých ľudí. A bolo to tak úžasné, bolo to tak nádherné, že som sa mohol rozprávať, ja neviem, s koľkátimi ľuďmi, ani možno 10, možno 12, možno 15, ale bolo to úžasné, keď som prichádzal k tým ľuďom a pýtal som sa, dobrý deň, viete o tom, že začínali sme vlastne, alebo ja som začínal, že som sa spýtal, viete o tom, že Armáda spásy je cirkev? A väčšina ľudí povedala, že nie, neviem. A mohol som im začať rozprávať evanjelium. Mohol som im začať rozprávať o tom, že Armáda spásy nezačala ako sociálna služba, ale Armáda spásy začala ako cirkev, ako hnutie, ktoré prinášalo evanjelium. Viete, a ja viem, že toto je boj. Ale predstavte si, keď do ulíc nás vyjde 10 alebo 15 ľudí, ktorí sa posunieme v tom leveli trošku vyššie a už nebudeme iba ľudia, ktorí chceme niekomu odovzdať papierik, ale budeme ľuďmi, ktorí sa chceme rozprávať s ľuďmi. Pretože skutočne, každému, komu ten papierik dáte, tak máte možnosť ho osloviť. A to, ako ho oslovíte, či to príjme, alebo či to nepríjme, je iba na nás. Rozumiete, že my sa v týchto veciach sa môžeme zlepšovať, my môžeme evanjelium prinášať takým spôsobom, aby tí ľudia boli zaujatí evanjelium. Ja som veľmi vďačný za niektoré tie stretnutia. Stretol som sa napríklad so ženou, ktorá pracuje vo väzenskej službe a jej som povedal o Armáde spásy, ona mi povedala, áno, ja samozrejme poznám Armádu spásy, ale nikdy som nepočula, že ste cirkev. Rozumiete? Predstavte si, že duchovenstvo, ako je duchovná služba vo väzenskej službe, ale nás berú iba ako sociálnu službu. Nás berú iba tých, ktorí im môžeme priniesť oblečenie, alebo ktorí môžeme im dať nejaké jedlo a podobne, ale nevedia o tom, že sme cirkev. A ja verím, že stojí za to, aby sme bojovali, aby sme minimálne priniesli ľuďom to povedomie, že my sme cirkev Pána Ježiša Krista. Bolo tam ďalšie dievča, ktoré som oslovil s malou dcérkou, tam bola. A viete, vyzerala veľmi elegantne, ale keď som sa s ňou začal rozprávať, tak som zistil, že ona si prešla ťažkým životom, že bola drogovo závislá. Ale keď bola drogovo závislá, tak prišiel čas, keď bola vyslobodená z tých vecí a ona povedala, áno, ja verím a teraz sa snažím hľadať Boha viac. A to bolo úžasné, že som mal možnosť sa pustiť zase do hĺbšieho rozhovoru. A mohol som jej povedať, tak prídite, budeme veľmi radi, keď sem prídite a pri káve sa porozprávame trošku viac. Ja som jej hovoril, prešiel som podobnými vecami a môžeme sa rozprávať o tých veciach. Rozumiete, to je boj. A teraz si zoberte, že aké rôzne úrovne boja sú v našom živote. Niekto môže bojovať za to, aby prišiel do cirkvi. Mne sa nechce, ja radšej by som bol na telefóne, doma, v posteli, radšej by som pozeral TikTok a videá a trávil takto celé nedeľné
nedelný čas proste v posteli. Niekto bojuje skutočne iba za toto, ale zoberte si, že niekto sa dostal tak ďaleko, že bojuje za to, aby boli spasení iní ľudia. A preto sa ja pýtam, za čo bojuješ ty? Bojuješ za to, aby si sa vôbec v nedeľu dostal do cirkvi? Alebo bojuješ už za to, že chceš, aby boli spasení ďalší ľudia? Viete, ja rozumiem tomu, že všetci sme museli prejsť tým procesom, keď sme bojovali sami za seba. Hej, to znamená, že prvýkrát sme počuli evanjelium a vlastne teraz sme museli bojovať. Oče, niečo sa stalo, pomôž mi, ja sa potrebujem zbaviť všetkých tých závislostí, ktoré som nazbieral vo svete. To chodenie na pivo a hranie kariet a pitie borovičky. Potrebujem, aby si ma toho zbavil nejakým spôsobom. Vybojovali sme ten boj a už keď sme prichádzali do cirkvi, tak už sme nebojovali s tým, že Bože, ja nechcem robiť toto a toto, ale už sme začali bojovať s tým, Bože, ja by som sa chcel v cirkvi zapojiť do tej služby. Chcel by som niečo spraviť v cirkvi. Chcel by som možno aspoň trošku sa pomodliť, Oče. Viete, možno tí, ktorí sa modlíte už prirodzene, klasicky, tak si to neuvedomujete, ale keď vám v cirkvi niekto povie, poď a pomodli sa, tak pre niekoho to môže byť veľký boj. Ja? Nie, ja nie. Zažili ste to? Všetci sme boli v tej pozícii. A bojovali sme za to, prišli sme domov a povedali sme, o Bože, ja som sa nevedel pomodliť. Ja som sa nevedel pomodliť, pomôž mi, aby som sa na budúce už modlil. A je to boj. A potom sme sa dostali do pozície, keď sme sa už modlili. A keď sme sa už modlili, tak už sme sa pýtali pastor, a kedy sú modlitby? Ja by som sa chcel tiež modliť spolu s vami. Viete, pozrite. My keď povieme, že máme modlitby, či to je Opava, či to je Krnov, nie všetci ľudia prídu na modlitby. Prečo? Pretože niektorí si myslia, ja radšej neprídem, lebo budú chcieť odo mňa, aby som sa modlil. Čo je dosť logické, keď sme na modlitbách, že? Ale nie je to tak. Mnohí ľudia neprídu na modlitby preto, že sa boja modliť. Ale viete, čo je lepšie? Akým spôsobom riešim tie veci ja? Ak príde do môjho života niečo, že nejdem tam, pretože sa budem modliť, ja poviem, práve preto tam idem. A ty, telo, mi nebudeš hovoriť, čoho sa báť mám a čoho sa báť nemám. To je to, čo hovorí apoštol Pavol, že ja som sa neporadil s telom. Ale ja som išiel. Rozumiete? A my sa musíme dostať do toho bodu, keď budeme rozumieť tomu, že bojovať za Božie kráľovstvo sa oplatí. Za Božie veci sa oplatí bojovať. Viete, my sme veľakrát schopní bojovať za veci tohto sveta a za zlé veci tohto sveta. Za zlé veci. Viete, my veľakrát, napríklad ľudia v tomto svete bojujú s tým, napríklad, ja viem, niekedy sa stáva to, že človek napríklad niečo ukradne. A predstavte si, aký boj sa odohráva v tom človeku. On vie, že kradnúť nie je dobré. A on musí bojovať, aby to spravil. A niektorí ľudia sú schopní bojovať za tieto veci až do krvi. Viete, my keď sme boli v Galante, tak tam sme mali naozaj ľudí, ktorí sa živili kradnutím. A ja teraz nehovorím o rohlíkoch, nehovorím o čokoládach, ja hovorím o veľkých krádežiach. Ale uvedom si, povedzte mi, boli by ste schopní niečo ukradnúť? Ja si myslím, že nie. Ale k tomu, aby si niečo ukradol, tak musíš bojovať.
Musíš bojovať za tie veci, musíš sa obhajovať. Musíš hľadať dôvody, prečo to spravíš. A ja ti hovorím, hľadaj dôvody, prečo pracovať pre Božie kráľovstvo. To je lepší život, ako bojovať za veci tohto sveta. Bojuj dobrý boj viery, ku ktorému si bol povolaný. Ty a ja sme boli povolaní k tomu vyššiemu, lepšiemu boju za Božie veci. Viete, k tomu, aby sme skutočne mohli rozumieť Božej vôli v našom živote, v našom zbore, potrebujeme to vybojovať. Ideme na ďalší slajd. Ideme to vybojovať. K tomu, aby si rozumel tým veciam, ktoré sa dejú v tvojom živote, potrebuješ tie veci vybojovať. A tomu to nerozumíme. Pozri. My chceme niečo zmeniť vo svojom živote. My chceme niečo zmeniť vo svojom živote. Príklad. Máme teraz jedného brata v zbore, ktorý sa rozhodol zmeniť zamestnanie, preto aby mohol byť v zbore. Aby mohol byť v zbore. Myslíte si, že to je dobrý boj viery? Keď bojujeme za to, že sme ochotní dokonca zmeniť prácu preto, aby som mohol byť v cirkvi. Je to nejaký boj viery, že? Väčšinou ľudia bojujú vo svete s týmto, pozrite. Buď bojujem za to, a to bol môj spôsob, chcel som mať tú prácu, kde zarobím najviac. A mne bolo jedno, čo obetujem, ale ja som chcel zarobiť najviac. Našiel som si firmu, ktorá ponúkala najviac peňazí a rozhodol som sa, že tomu obetujem svoj život. Išiel som do Volkswagenu a stal som sa otrokom na 17 rokov. Robil som na 4 smeny. Ale mal som peniaze. Ale každé ráno som musel bojovať. Bol to ťažký boj. Bol to ťažký boj. Si zoberte, že tí ľudia, ktorí pracujú v továrniach, oni nerobia akože, viete, keď sa ich spýtame, tak nemôžu povedať, že no hej, mňa to naplňa. Naplňa ma vyrobiť 230 aut každú smenu. Je to sranda. A potom ešte, keď príde tvoj šéf a kontroluje, či náhodou nemáš prach na pracovisku, je to sranda. Nie, nebola to vôbec sranda. Viete, Adrika vám môže povedať, ja som mal dni, keď som nevedel spať. Nevedel som, aké sú dni. Ja som sa trápil. Prišiel som domov a celú moju myseľ zamestnalo iba to, čo som zažil v práci. Viete, mne sa stalo v práci párkrát to, že som zastavil linku. Rozumiete? Predstavte si, že 300 ľudí stojí, pretože vy ste spravili niečo zlé. A teraz si zoberte, tá tíha toho všetkého, keď doláhne na vás. Lenže mal som svoje peniaze. A preto som bol ochotný bojovať za to. Každý človek v tomto svete bojuje. A preto sa pýtam, za čo bojuješ ty? Ďalšie veci, o ktorých budeme rozprávať, je duchovné zjavenie. Viete, ja si myslím, že zjaveniu rozumie veľmi málo ľudí. Tak ja viem, že my v cirkvi, keď niekto sa opýta, či niekto mal nejaké zjavenie od Boha, tak my všetci sme mali, pretože sme v cirkvi.
Hej, v cirkvi majú všetci duchovné zjavenia. Alebo hovoríme, že máme zjavenia, ale mnoho ľudí tomu nerozumie ani, čo to vlastne je. Viete, mňa naozaj dostalo to svedectvo jednej sestry a si zoberte, že to je pastorová manželka. Pastorová manželka a ona povedala, že ona 20 rokov chodila do cirkvi, modlila sa, čítala Bibliu, bola na všetkých aktivitách v cirkvi. Ale ona povedala, ja som to robila preto, že mi povedali, že to je dobré. A preto som to robila. Preto som čítala Bibliu, pretože ma naučili v cirkvi, že je dobré čítať Bibliu. Preto som chodila do cirkvi, pretože ma naučili, že je dobré chodiť do cirkvi. Ale po 20 rokoch kresťanstva sa stretla so živým Ježišom Kristom. A ona povedala, toto som nikdy nevedela, že človek sa môže stretnúť so živým Bohom. Viete, ja si myslím, že toto je veľký problém kresťanov po celom svete. My ako kresťania robíme dobré veci, pretože nás to naučili, pretože nám to povedali, ale v skutočnosti málo kto sa naozaj stretol so živým Bohom. Vieš, a musíš si jednu vec uvedomiť. Celá Biblia je o príbehoch ľudí, ktorí sa stretli s Bohom. Biblia nie je knihou príbehov o poslušných ľuďoch, ktorí robili dobré veci. To nie. Biblia je o ľuďoch, ktorí sa stretli s Bohom. A toto je boj. Toto je boj, že mnohí ľudia ešte stále nevybojovali to stretnutie. Vieš, ty keď čítaš v Biblii napríklad o tom, že apoštol Pavol ide do Damašku a na ceste do Damašku sa stretne s Ježišom Kristom, tak ty môžeš usilovať o to, aby si zažil to isté. Ty keď zistíš, že kameňujú Štepána a Štepán vidí otvorené nebesia a vidí Pána Ježiša Krista, ty môžeš usilovať o to isté. Viete, my veľakrát premýšľame tým spôsobom a áno, je to učenie, to znamená, že je to duch. Je duch vo svete, v kresťanskom svete, ktorý učí, že tie veci boli iba pre tých ľudí v Biblii. Vieš, len potom je ťažké, keď začneme takto premýšľať, tak je ťažké rozprávať napríklad o spasení. Takže tie veci, ktoré opisuje Biblia, boli možné iba pre tých ľudí, ktorí žili v tom čase v Biblii, ale my veríme, že spasenie je aj pre nás. Neviem. Neviem, či to obstojí. Viete, my si myslíme, že Božie veci sa získavajú tak isto, ako sa získavajú veci v tomto svete. Napríklad, my si myslíme, že pre nás je dôležité to, aby sme mali nejaký názor na tie veci, ktoré sú opísané v Biblii. A teraz ten nejaký názor môžeme získať, ten nejaký názor môžeme získať z toho, že my si to prečítame v Biblii. To je jeden druh poznania. To je litera. To je informácia.
Viete, keď v armáde spásy zvykneme striedať dôstojníkov, viete o tom? Hej? Jeden dôstojník je tu 3 roky, potom ho presunú ďalej, je na inom mieste 3, 4, 5 rokov, potom ho zase presunú a tak ďalej. A teraz, keď príde nejaký nový dôstojník, tak čo robia ľudia? Čo? Aký je? Áno? Čože? On takéto veci robí? Á, to je zlé. Á, čo nám to sem ide? Aký pastor? Ó, to budeme mať ťažké. Nie, to nechceme. A teraz máš nejaký názor. A teraz príde ten pastor, ty sa s ním stretneš a povieš, čo? Mne o tebe hovorili také zlé veci a ty si normálny človek. Viete, toto je problém tej znalosti, ktorú získavame z druhej ruky. A veľakrát my poznáme Boha na základe nejakých informácií, ktoré si môžeme vyložiť hociako. Ale Boh chce, aby ho každý človek poznal osobne. A tvoja a moja práca, pozor, tomuto tiež veľakrát nerozumieme. Tvoja a moja práca nie je presvedčiť ľudí o tom, že Boh je taký, ako ho vidím ja. Tvojou a mojou úlohou je zoznámiť človeka s Kristom. Chápeš? Tvoje porozumenie tomu, aký je Ježiš, môže byť dobré, ale nebude to nikdy to porozumenie, ktoré bude mať tvoj brat, pretože on je iný človek. Viete, ako uvedomte si jednu vec. Ježiš, keď sa chodil modliť, tak si vždy zobral nie všetkých učeníkov, ale zobral si niektorých učeníkov. Prečo? Pretože tí niektorí učeníci mali niečo, čo v Ježišovi rezonovalo. A on povedal, poďte, vy so mnou poďte. Premýšľali ste niekedy o tom, že čo si mysleli tí ostatní učeníci? Prečo nezobrali aj mňa? Prečo zobrali iba ich a mňa nie? Určite tam boli boje vnútorné a to je to, čo sme hovorili v prvom slajde. Všetci zažívame boj. Zažívame boj. Ich má radšej ako nás. Nie? Nestretli ste sa s tým, že ste bojovali s tým, alebo že bojujete s tým, že niekto má niekoho radšej? Že niekomu dal niekto niečo a mne to nedal? Prečo? Viete, je fascinujúce, ako neviem, tie veci tu asi radšej nebudem hovoriť, ale niektoré veci sú také, že ľudia niekedy závidia, a toto je skutočný príbeh, ktorý som zažil, že viete, keď niekomu zoberie voda dom, hej, príde veľká voda a zoberie mu dom, a teraz ľudia spravia zbierku a pomôžu tomu človeku, aby si mohol postaviť nový dom a ostatní ľudia povedia, ale ja tiež potrebujem peníze. Proč len jemu? Toto je skutočný príbeh. Chápete? A teraz ten pastor musel povedať, ale veď on prišiel o dom. A ty rozprávaš, že chceš tiež peniaze? Veď to ide úplne mimo rozum. Zjavenie je niečo, čo potrebuje získať každý skutočný kresťan. Viete, zjavenie je preto dôležité,
že Božiu vôľu dokážeme naplniť iba skrze zjavenie. Dám vám pár príkladov, aby ste porozumeli. Keď Mojžiš vychádzal z egyptského otroctva spolu s Izraelitmi, Mojžiš mal v tej dobe tú najlepšiu školu. On mal v tom čase Harvard. On sa učil na faraónovom dvore, to znamená, že mali najlepších učiteľov, pretože Egypt bol v tom období, bola ríša v rozmachu. Mali najlepších učiteľov. Mojžiš sa učil od týchto najlepších učiteľov. A teraz pozrite. Mojžiš spolu s izraelským ľudom sa dostali do pozície, keď utekali z otroctva a z jednej strany bolo more a z druhej strany prichádzalo vojsko egyptského kráľa, ktoré chcelo Izrael naspäť vtiahnuť do otroctva. A teraz je otázka. Čo by sme my ako kresťania spravili? Možno by sme hľadali nejaký spôsob vyjednávania. To je také logické, nie? Nejaké vyjednávania, tak asi neobstojíme proti tomu vojsku, potrebujeme nejaké vyjednávanie alebo niečo. Potrebujeme niečo nájsť, nejaké riešenie. A tie verše máte potom za mnou, tak si ich môžete prečítať. Ale zoberte si, že k tomu, aby Izrael mohol výjsť z otroctva, tak Boh musel povedať Mojžišovi, počúvaj, ty len zdvihni palicu a ja rozdelím toto more na dve a vy prejdete po suchu. Povedzte mi, aká múdrosť by zvládla toto spraviť? Žiadna. A ty musíš rozumieť tomu, že my nerobíme v našich kresťanských životoch múdre veci, ktoré nás naučili v škole. My potrebujeme robiť rozhodnutia, ktoré nám ukazuje Boh. Rozumiete? A v tomto je, že keď sa modlíme, tak my veľakrát hľadáme tie prirodzené spôsoby, ako to spraviť. Ale Boh chce, aby sme používali neprirodzené spôsoby, aby sme používali nadprirodzené spôsoby. Viete, dnes sme v tom stave, že my chceme dokonca aj evanjelium prinášať takým spôsobom, aby ho ľudia boli schopní prijať. Nechceme byť príliš tvrdí, nechceme byť, viete, v cirkvi chceme, aby nám zostávali všetci ľudia a preto premýšľame a hľadáme, no ako to spraviť, aby to evanjelium bolo priateľné pre všetkých. Aby nám tu zostali všetci ľudia. A hľadáme prirodzené spôsoby. Ale to od nás Boh nechce. Boh nechce, aby sme hľadali prirodzené spôsoby, pretože prirodzené spôsoby používa tento svet. Náš Boh používa nadprirodzené spôsoby. Vieš, ak máš nejaké ťažkosti, ak máš v rodine nejaké ťažkosti, ak máš v škole nejaké ťažkosti, ak máš v práci nejaké ťažkosti, spýtaj sa, Bože, ty máš na to riešenie. A ja chcem to riešenie z neba. Ja chcem to riešenie z neba. A Boh prináša zjavenie. A Boh ti ukáže, Boh ti povie, čo máš spraviť. Aby sa tie veci dali do poriadku. Vieš, Boh, keď sa pozrieš, tak všetky príbehy, ktoré sú opísané v Biblii, tak sú o zjavení, sú o nadprirodzených veciach.
Cirkev od narodenia používala nadprirodzené veci a chodila v nadprirodzených veciach, ale my sa dnes snažíme spraviť z kresťanstva niečo prirodzené, niečo normálne. Prirodzené kresťanstvo nie je. Kresťanstvo je nadprirodzené. Viete, ako sa narodila cirkev? Cirkev sa narodila tak, že sa stretli. Stretlo sa pár ľudí, ktorí boli odhodlaní, že chcú, aby prišiel Boh medzi nich. A oni sa stretávali sa na modlitbách a na tých modlitbách sa tak horlivo modlili, že je napísané, že zrazu povstal zvuk z neba. Ako zvuk silného vánku. A zrazu zostúpili na každého jedného z nich ohnivé jazyky. Takto sa narodila cirkev. Viete, cirkev sa nenarodila tak, že zomrel Pán Ježiš Kristus, ale tak poďme, budeme ho nasledovať, napíšeme o tom nejakú knihu, spravíme nejakú reklamu, môžeme založiť nejaký zbor a v tom zbore budeme rozprávať o tom, že my sme sa stretli vlastne s Ježišom a že potom zomrel. Nie! To nebolo prirodzené, to bolo nadprirodzené. Viete, prečo to bolo nadprirodzené? Pretože oni zvestovali o tom, že Ježiš bol skriesený z mŕtvych. A toto je základ nášho kresťanstva. My nie sme nasledovatelia nejakých učiteľov. My nie sme nasledovatelia nejakých teológov. My sme nasledovatelia vzkrieseného Krista. Vieš, ale v týchto veciach sa musíš ty sám rozhorliť. Apoštol Pavol hovorí Timoteovi, rozhorluj sa. Rozhorluj ten dar, ktorý si dostal. Preto hovorím, keď prídeš domov, je to boj. Je to boj. Čo budem robiť? Čo budem robiť? No nič, budem na telefóne. Až do večera. Prehral si boj. Budem na telefóne do večera. To je môj život. Alebo sa rozhodneš, že niečo spravíš. Ja idem do prírody, ja sa budem modliť, ja potrebujem zjavenie od Boha, ako vyriešiť túto situáciu. Viete, mnohí ľudia majú veľké starosti, veľké trápenia. Chodia do cirkvi a potom prídu domov a v tých svojich starostiach, viete, čo robia? Sú na telefóne. Ja mám starosti a pozerám TikTok, a tancujeme jak oni, áno, aha, aj toto je dobré video. A tá starosť tam stále je. Rozumiete, čo spravil diabol? Ty máš vo svojom živote starosť, nejaké trápenie, ale ty si na telefóne. Ty nebojuješ. Bojuj dobrý boj viery. Viete, už nie raz som to hovoril a hovoril som to aj tu, hovoril som to aj v Krnove. Naozaj, ja nerád trávim ten čas, že poďte vy 20-roční kresťania, budeme riešiť ešte tie naše osobné veci. Prečo sa neposunieme trošku ďalej? A teraz pozor, nehovorím konkrétne, hej, nemusí sa to týkať všetkých z nás, ale posuňme sa trošku ďalej. Viete, ako tie veci prichádzajú, tie veci odchádzajú. To je kolobeh života. Viete, my sme niekedy zameraní na tie veci, ktoré sú normálne. A na to sme my zameraní. Poviem vám, viete, a už som vám to takisto hovoril, my sa veľakrát modlíme a prosíme, o Bože,
Bože, prosím, pomôž môjmu synovi, aby spravil tú vysokú školu. A teraz ten môj syn spraví vysokú školu a my povieme, vidíte, aký je môj Boh? On spravil to, že môj syn spravil vysokú školu. Ale tam je 90% ľudí, ktorí nepoznajú Boha a spravili vysokú školu tiež. A teraz si zoberte, že sa stretnú takýto, stretne sa jeden človek, ktorý povie, mne pomohol Boh toto, a ten druhý ti povie, ja neverím a ja som to tiež spravil. My potrebujeme zvestovať vzkrieseného Krista. Viete, ja nehovorím, modlíme sa, my sa tiež modlíme. My sa modlíme, pomôž nám Bože, prosím ťa, nájsť nejakú školu pre Vickyho, aby to jednoducho zvládol, aby to spravil, aby sme mohli pokračovať v tom svojom živote. Viete, tieto veci sú niektoré veci, do ktorých sme proste nastúpili sme a musíme to spraviť. Hej, musíme to spraviť, aby sme nemali zlé meno. Akú máš školu? Žiadnu. No, tak ťa nezobereme do roboty. Niektoré veci musíme spraviť. Ale nie je to náš život. Nie je to náš život. Náš život je Pán Ježiš Kristus. Skúsme byť zameraní viac na Pána Ježiša Krista. Skúsme viac hľadať tie duchovné veci. Pretože tieto veci si uvedom, to, že budeš mať vysokú školu, to ti nezaručí, že budeš spasený. Ak nerozumieme, čo je spasený, to znamená byť vo večnosti s Bohom. Byť vo večnosti, v jeho prítomnosti. A na jednom mieste napísané, čo ti to prospeje, keby si získali celý svet a stratil svoj život, stratil svoju dušu. Na čo ti to je? Na čo sú ti tie veci, za ktoré zápasíš a vo finále zistíš, že to všetko ti bolo vlastne na nič. Pretože v pekle tie veci nevyužiješ. V Biblii máme zástupy a zástupy svedkov toho Boha, ktorý robí zázraky. Ideme na posledný slajd. Ten posledný sa zameriava na rôzne spôsoby dávania. Na rôzne spôsoby dávania. A teraz pozor, ja nehovorím iba o dávaní finančných darov. O tom nehovorím vôbec. Ja hovorím o tom, že viete, my všetci dávame, ale musíme si uvedomiť, že prvý dal Boh. Ján 3:16 nám hovorí, lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale život večný mal. Si zober, že náš Boh, Otec, dal ako obeť zmierenia svojho syna, preto aby si ty a ja mohol žiť. On dal to najviac, čo mohol dať. A teraz je otázka, čo dávame my? Čo dávame my? Viete, keď rozprávame o dávaní, v starej zmluve viete o tom, že ľudia dávali v obete. To znamená, že priniesol si napríklad ovcu, priniesol si barana a zákon, ktorý bol, tak stanovil, že musíš dať to najlepšie zo svojho stáda. To najlepšie, čo máš. Prešiel si sa svojim stádom a hľadal si, ktorý ten baránok vyzerá najlepšie, ktorý je najsilnejší, ktorý je najkrajší. A zobral si toho barana, zaniesol si ho kňazovi a kňaz ho obetoval na oltári. A bol prikrytý hriech. Takto to fungovalo v starej zmluve.
Ale viete, čo sa potom stalo? Ľudia začali premýšľať, veď Bohu to môže byť jedno. Bohu to môže byť jedno, však to aj tak to zabije kňaz. A to je jedno, aké to je zviera. A je napísané, že potom začali donášať už to, čo tam mali slepé. To, čo mali postihnuté, čo malo o jednu nohu menej. To, čo malo jedno oko, to sa rozhodlo, a to pozri, aj tak mi to za chvíľu zdochne, zoberem to ako obeť svojmu Bohu. A Boh hovorí, čo robíte? Pozrite sa, čo je na tomto zákerné. Tí ľudia sa stále tvárili nábožensky, pretože oni akoby tú obeť priniesli. Lenže tá obeť bola zlá. A Boh povedal, nie, takúto obeť ja nepríjmem. A teraz si zoberte, že my dávame svoje životy. My dávame svoje životy a máme dať to najlepšie. Lenže, pozrite, ako keby som ja mal krivého barana, ktorý má jednu nohu zlomenú, tak to spravím tak, že toho barana zoberem a donesem ho takto, aby nikto nevidel, že je krivý. Ak mám slepého, tak cez neho prehodím nejaký plášť alebo niečo cez neho prehodím, aby nikto nevidel, že prinášam slepé. Presne toto veľakrát robia ľudia aj dnes. Že my prinášame obeť, ale prinášame obeť, ktorá nie je čistá, ktorá nie je plná. Ale prinášame niečo, čo je špinavé, prinášame niečo, čo nie je v poriadku. Viete, a ešte raz, pozrite sa, tento príbeh sa nezačal v našej generácii. Tento príbeh sa začal už veľmi, veľmi, veľmi dávno. Prvá obeť, ktorá bola prinesená, bola obeť Kaina a Ábela. A si zoberte, že jeden brat priniesol obeť, ktorú Boh neprijal, a druhý brat priniesol obeť, ktorú Boh prijal. A tam sa to začalo. To bol začiatok. A takto funguje do dnešného dňa. Niektorí z nás prinášame obeť, ktorú môžeme nazvať, to je všetko, čo mám. Alebo môžeme priniesť obeť, ktorá je slepá, ktorá je kulhavá, ktorá je krivá. Viete, potrebujeme, tej obeti potrebujeme rozumieť v zjavení. Viete, keď rozprávame príbeh o chudej vdove, poznáte ten príbeh, že? Bola jedna chudá vdova a predstavte si, že to bolo tak úžasné, že z tohto príbehu alebo z tohto dávania vlastne Ježiš spravil úžasný príbeh, ktorý máme zaznamenaný v Biblii. Je napísané, že Ježiš si sadol a pozeral sa, čo ľudia prinášali ako dar. A je napísané, že mnohí ľudia prinášali veľké obete. Prinášali zlaté poháre. Prinášali zlaté mince. Prinášali možno nejaké šperky. A Ježiš sa na to všetko pozerá. A zrazu prichádza chudá vdova. Staručká vdova prichádza. A dala jeden halier. Jeden halier. A Ježiš hovorí, počkajte. A začína učiť svojich učeníkov. Táto vdova
dala viacej ako všetci ostatní. Pretože ona dala všetko, čo mala. A tí ostatní dali zo svojho prebytku. Viete, a preto ja rozprávam, že my potrebujeme tým veciam rozumieť duchovne v zjavení. To, čo my nazývame dobré, dobrým byť vôbec nemusí. Veľakrát tým veciam nerozumieme. Viete, my, keď prichádzame na modlitbu, akú modlitbu dávame Bohu? Akým spôsobom dávame Bohu modlitbu? Viete, zoberte si, že Ježiš nám hovorí jeden príbeh o dvoch mužoch. Jeden muž prichádza na modlitbu. Je to farizeus. To znamená, je to kňaz, je to učený človek, ktorý celý svoj život v úvodzovkách dal Bohu. Chodí nádherne oblečený, v nádhernom rúchu. Všetci ľudia sa mu klaňajú. A tento farizeus prichádza a modlí sa. Oče, ďakujem ti za to, že som tak dobrý. Dávam, tu peniaze ti dávam. Pravidelne sa pôstim. Chodím do zboru. Všetko robím dobre. A je napísané, že potom prichádza jeden Romák. Roma Šávo prichádza. Viete, tak nič moc oblečený. A hovorí, o Bože! Devla, bočatin ma, prepáč mi, Bože, prepáč mi, som tak hriešný, odpusti mi. A Ježiš sa pýta, čo si myslíte, ktorý z týchto dvoch odišiel ospravedlnený? A Ježiš hovorí, ten druhý. A potom Ježiš hovorí, kto sa povýšuje, bude ponížený. Ten farizeus prišiel a predstavil sám seba Bohu ako dokonalého človeka. A ten druhý prišiel pred Boha a uvedomil si, že bez Boha nemá nič. Aj keby mal všetko, bez Boha nemá nič. Viete, my niekedy sú v cirkvi šialení ľudia. Šialení. Pozeral som jedno video na internete a jeden kazateľ, jeden z najuznávanejších kazateľov vo svete, ktorý napísal spústu kníh a tie knihy prečítali kresťania po celom svete. Tento pastor povedal, modlil som sa a Ježiš bol smutný. Tak som prišiel a potešil som ho. Ježiš, nebuď smutný. Bude to dobré. A ten výraz je dobrý, Pepo. Presne tak. Nerozumiem, kam sme sa my dostali. My chceme potešiť smutného Ježiša? Boha? Viete, syndrom, do ktorého sa dostáva cirkev, a priznám sa, že občas s tým mám boj aj ja, syndrom cirkvi je ten, že my chceme mať počty. A keď chceme mať počty, tak musíme ponúkať
iné evanjelium. Pretože skutočné evanjelium ukazuje na človeka, ktorý potrebuje pomoc od Boha. Neprestajnú. Každodennú. Iné evanjelium robí to, že ľuďom v podstate povie, vieš čo, rob si, čo chceš. Ja chcem, aby si bol v nedeľu v zbore a rob, čo chceš. Žij si, čo chceš. Len prídi v nedeľu a donies ešte do zbierky nejaké peniaze. Bratia, sestry, chcem sa oprostiť týchto vecí. Samozrejme, som rád, keď príde viac ľudí. Som rád za každého nového človeka. Ale nechcem prinášať iné evanjelium. Ja verím, že evanjelium musí vždy vypôsobiť v človeku to, že človek túži po Bohu. Túži potom byť slobodný od vecí tohto sveta. To sú tie veci, ktoré nás učil Pán Ježiš Kristus. To, že potom prišli už rôzni učitelia, to mi je vcelku jedno. A je mi to jedno, že sú to učitelia, ktorí predali knihy v miliónových nákladoch. Je mi to jedno. Viete, prosím, skúsme, skús ty aj ja, skúsme byť poslami čistého evanjelia. Čisté evanjelium je to, ktoré môžeš povedať pred Pánom Ježišom Kristom a Ježiš povie, že to je pravda. Viete, ešte na záver poviem iba takú myšlienku a potom už skončíme. Keď prichádzajú noví pastori do zboru, tak ľudia väčšinou očakávajú to, že ten pastor naplní potreby tých ľudí. Hej, že my si myslíme, že my sme v podstate všetci v pohode, už len potrebujeme pastora, ktorý nám povie, že to tak je. Viete, ale uvedomte si jednu vec. Ja keď hľadám Božie kráľovstvo, ja keď hľadám Božiu vôľu, tak ja nikdy nehľadám to, že Bože, ja som dobrý a súhlas so mnou, že som dobrý. Ja hovorím, Bože, prosím ťa, ukáž mi, čo, kde potrebujem zmeniť. Ukáž mi, v čom sa mám posunúť dopredu, čo mám odrezať, čo mi bráni. Viete, ja verím, že my ako ľudia potrebujeme mať neprestajne ten postoj, že Bože, ja chcem ísť dopredu. A preto ťa prosím, ukáž mi moje slabé miesto. Ukáž mi to, čo ti musím ešte odovzdať, aby som mohol skutočne slúžiť v pravde. Viete, keď chceme sa iba tlapkať po rameni a hovoriť, aký sme dobrí, tak nepotrebujeme ani Boha. Na to si môžeme spraviť nejaký krúžok tam v Krnove v rámci komunitnej práce. Môžeme spraviť krúžok potlepkávanie po pleci. A budeme sa tlepkať a budeme hovoriť, dobrý si, brácho. Nie, poďme dopredu, poďme k Bohu. Ja túžim potom, aby ľudia, keď prídu medzi nás, aby vnímali prítomnosť Ducha Svätého, aby túžili po Bohu. Oče, prosíme ťa, pomôž nám v tom, aby sme mohli byť nádobami, ktoré slúžia tebe, Stvoriteľovi.
v duchu, v pravde, v čistote. Prosím ťa, ostríhaj nás od vplyvov tohto sveta, Oče. Ja viem, že my veľakrát chceme mať veľa. Chceme mať veľa. Ale my chceme sa hýbať jednoducho iba v Tvojej vôli, Oče. Chceme robiť to, čo robíš Ty. Prosíme ťa, tie veci, ktoré robíme, Pane, ako sú evangelizácie, ako sú modlitby, všetky tie veci robíme, pretože veríme, že Ty si nás do toho povolal, že si nás do tých vecí vtiahol. Ďakujeme Ti za to, že môžeme spoločne čítať slovo Božie, že sa môžeme rozprávať ako bratia, ako sestry. Ďakujeme Ti za to, že môžeme chodiť do ulic tohto mesta a že môžeme oslovovať ľudí evanjeliom. Oče, ale potrebujeme neprestajne Tvoju blízkosť, Tvoju prítomnosť. Chceme ísť ďalej. Aj tie veci, ktoré nás možno trápia v našich rodinách, v našich zamestnaniach. Všetky tie veci dávame do Tvojich rúk, Oče. Ale my to, čo chceme robiť, chceme hľadať Božie kráľovstvo a my veríme, že všetky ostatné veci nám budú pridané. Ty sa o nás staráš a Ty si dobrý Otec. Ty nám dávaš tie veci, ktoré potrebujeme, Oče. Tak ťa prosím, pomôž nám, aby sme naozaj ako rodina Božia, aby sme na tomto mieste zažívali v Tvojej prítomnosti dobré časy. Takisto ťa prosím, aby si nám v zjavení ukázal všetky tie veci, ktoré od nás chceš, aby sme vykonali, Pane, toto leto. Pomôž nám v tom, aby sme naozaj všetky tie veci dokázali naplánovať nie sami, ale na modlitbe, skrze zjavenie, skrze inšpiráciu, ktorú Ty posielaš, Oče. Chceme všetky tie veci, chceme robiť na základe zjavenia, Oče, nie preto, že to robí tam tá cirkev, alebo že napísal o tom nejaký služobník, alebo niečo, Oče, nie. My chceme, aby našim základom bolo zjavenie, aby si k nám hovoril, aby si nám ukazoval, Oče. Tak ťa prosíme, ochraňuj nás od všetkých tých vplyvov tohto sveta, keď my chceme ponížiť evanjelium, aby mohli ľudia prichádzať, ale my chceme, aby ľudia, ktorí prichádzajú na toto miesto, aby boli skutočne spasení, aby mali istotu spasenia, aby v nich bolo zakorenené DNA z neba, Oče. Tak ťa prosíme, Duchu Svätý, buď medzi nami a veď nás všetkých. Veď nás, uč nás, ako chodiť po uliciach tohto sveta, uliciach tohto mesta, ako chodiť tak, Oče, aby sme prinášali v modlitbe pokoj, aby sme prinášali dobré veci. Oče, my chceme kráčať po tomto svete a chceme sa modliť a chceme zaberať túto zem pre Božie kráľovstvo. Haleluja, Oče. My sa chceme hýbať v pomazaní, ktoré nám dávaš. Chceme používať dary, ktoré nám Ty dávaš, Duchu Svätý, tak ako Ty chceš každému jednému z nás. A chceme neprestane pozerať na Teba, Ježiš. Chceme, keď prichádzame domov, tak ťa chceme hľadať v modlitbe, Oče. Nechceme byť v zajatí, nechceme byť otrokmi tých vecí, ktoré nám dáva tento svet. Otrokmi televízorov, otrokmi telefónov, otrokmi počítačov. My chceme byť slobodní, Oče. Chceme byť slobodní, chceme chodiť po uliciach tohto mesta a chceme sa v slobode modliť, Oče. Chceme milovať ten čas na modlitbe. Chceme milovať ten čas v Tvojej prítomnosti. Tak ťa prosím, pomáhaj každému jednému z nás, aby sme boli pre druhých bratov, sestry povzbudením, Oče. Aby ľudia videli v nás žijúceho Krista. Aby ostatní ľudia, ktorí sa na nás pozerajú, aby zatúžili potom chodiť s Kristom, Oče. My nechceme byť pohoršením pre ľudí, ktorí nás sledujú. My chceme byť povzbudením a posilneným pre všetkých, ktorí nás sledujú. Prosíme o Tvoju pomoc. Prosíme o Tvoju pomoc, Svätý Duchu. Haleluja. Modlíme sa v mocnom, nádhernom mene Ježiš. Haleluja. Ja vám poviem ešte nejaké informácie, ktoré potrebujeme vedieť a na ktoré sa potrebujeme pripraviť. Samozrejme, tí, ktorí chcete, tak o 14.30 máme bohoslužbu v Krnove. Ale 25. začíname tento týždeň a viete, že sme po veľkonočnom období.
keď si budeme pripomínať to, čo vykonal Ježiš. Hovoríme veľakrát o najväčšom sviatku v roku. Hej? Veľká noc je sviatok alebo pripomínanie si toho najväčšieho diela, ktoré bolo vykonané na tejto zemi, keď Ježiš Kristus bol obetovaný ako dokonalý baránok, ale vzkriesený na tretí deň a vďaka tomu, čo sa odohralo na Golgotskom kríži, tak ty a ja dnes môžeme poznať Pána Ježiša Krista ako osobného spasiteľa. Dobre, takže poprosíme. V stredu, počkaj, kedy sme tu? V útorok. V útorok máme biblickú hodinu, že? Takže biblická hodina bude v útorok. Samozrejme, začíname o 16. modlitbami. Ja verím, že tie modlitby sú výborné. To, že sa modlíme vždy v úvode programu, ja verím, že to je veľmi dôležité, veľmi potrebné a musíme sa modliť aj za tieto veci. Viete, možno by bolo dobré, keby nám Pán dal nejaký čas, keby sme sa mohli dlhšie modliť, keby sme mohli dlhšie hľadať jeho vôľu. Ale skúste, modlite sa a ja verím, že Boh nám pošle nejaké inštrukcie, ako narábať s tým programom, ako narábať s tým časom. Ale vo štvrtok nie sme na tomto mieste, pretože vo štvrtok budeme mať veľkonočnú večeru Pesachovú v Krnove. Príde tam nejaká dôstojnička z Holandska, ktorá niekedy v minulosti slúžila v Krnove a spolu s ňou príde Daniel Biško, dôstojník a oni vykonajú túto večeru. Je to nejaká večera, ktorá je údajne podobná tomu, ako vyzerá Pesachová večera u Židov. Hej? Takže budeme spoločne mať túto Pesachovú večeru. Verím, že budeme mať dobrý čas. A samozrejme ďakujem Radovanovi a Alfredovi, ktorí budú v tom čase na azylovom dome. Takže teším sa aj na to, čo robí Boh na azylovom dome. Sme vďační za to, za každý posun, za každú nádej. Aj, viete, aj tu na azylovom dome my musíme hľadať, akým spôsobom tých ľudí zachrániť. Neexistuje na to recept. Ten recept posiela Boh v zjavení. A my, ktorí tam chodíme, sa potrebujeme modliť a potrebujeme sa pýtať Boha, ako to máme robiť, aby naozaj tí ľudia mohli byť zachránení, aby mohli byť spasení. Dobre, takže vo štvrtok klasika na azylovom dome. Dobre, a nedeľa, nezabudnite, nasledujúca nedeľa je iba v Krnove. Máme spoločnú bohoslužbu, spojenú so spoločným slávnostným obedom alebo večerou. Bude to až okolo 16.17, možno, takže už taká večera asi. Ale môžete prísť ktokoľvek. Budeme radi, keď zoberete aj nejakých nových ľudí. Môžete pozvať kľudne na tú večeru kohokoľvek a budeme mať dobrý čas. Príde nám hosť, príde Honzík z Plaveckého štvrtku, bude, on nám prinesie slovo a verím, že budeme mať naozaj požehnaný čas. A to je asi na tento prichádzajúci týždeň všetko. A tí, ktorí chcete, tak máme, v pondelok máme evangelizáciu? V stredu. Takže v stredu máme evangelizáciu v Krnove. Tí, ktorí chcete, tak prídite. A ja vás prosím, naozaj skúsme aj v tej evangelizácii potrebujeme rásť. To znamená, že tí, ktorí rozdávate letáky, skúste hľadať spôsoby, ako to spraviť lepšie. Ako odovzdať to evangelium tak, aby ste mohli z evangelizácie odísť radostný a povedať, fú, ja som sa rozprával s toľkými ľuďmi a toľko informácií mám od tých ľudí. Hej? Takže ideme aj v týchto veciach trošku lepšie, takže tí, ktorí chcete, tak budeme radi, keď prídete aj tú stredu na evangelizáciu do Krnova. Dobre, a nezabudnite, blíži sa Deň Rómov, to je taká, možno, že jedna z najväčších akcií, ktorú pripravujeme. Tí, ktorí
ste sa ešte nezapojili a chcete sa zapojiť, tak nám to treba povedať s Adrikou. Bude to 8. to je duben, 8. dubna. A určite každá ruka ochotná nám pomôže. Neviem, ľudia hovoria, že počítajú, že tam príde až 200 ľudí. K tomu, aby sme zvládli 200 ľudí, tak potrebujeme veľa pomocníkov. Hej, už máme ako, máme možno nejakých 25-30 pomocníkov, ale ja verím, že potrebujeme ešte viac, pretože tam sú rozdelené služby, kto bude stať pri bráne, kto bude prezenčku robiť, kto bude rozdávať pitie, kto sa bude starať o deti a tak ďalej. Je tam toho veľmi veľa a radšej mať viac služobníkov ako menej. Dobre, takže ak chcete slúžiť na tom Dni Rómov, tak sa nám treba prihlásiť, a aby sme s vami počítali. Jo, určite, čo viem, tak potrebujeme niekoho k deťom, ale k tým menším deťom. Sociálni pracovníci sa budú starať o staršie deti, ale potrebujeme niekoho k tým maličkým deťom. Hej? Ale keď, tak mi treba povedať, jo? Kto by chcel. Dobre, takže buďte požehnaní a keď Boh dá, tak sa vidíme. A ešte jedna dôležitá informácia. Neviem presne dokedy, ale je nejaký termín na prihlásenie sa na ten deň pre ženy, ktorý bude v Ostrave. Tak prosím, nezabudnite na to, dobre? Je tam aj ten poplatok 150 a plus cesta, dobre? Tak s tým počítajte. V tom poplatku 150 je obed, takže s tým počítajte a prosím, prihláste sa mi, lebo ešte zatiaľ nemám od niektorej z vás vašu prihlášku, alebo tak, že ste sa ešte neprihlásili. A čo sa týka detí, tak dievčatá tam môžu ísť od 13 rokov. Dobre? Takže tak. Ďakujem. Pane Ježišu, ďakujeme ti ešte raz za tento deň. A ja ťa prosím, aby si nám požehnal cestu do Krnova, aj bohoslužbu, Pane, aby si tak hovoril skrze slovo, ktoré tam bude hovorené, Pane Ježišu, a aby si sa tam ty oslávil, Pane Ježišu. A prosím aj to, čo bolo dneska hovorené tu, aby sme odišli odtiaľto naozaj naplnení a by sme si zobrali to, čo sme dneska počuli, Pane. Amen.